Daňové riaditeľstvo sa rozhodlo prenajať budovy od firmy Nitra Invest, ktorá patrí okresnému predsedovi SDKU Ondrejovi Ščurkovi. A to napriek výhradám mimovládnych organizácií aj niektorých koaličných partnerov. Podľa opozície je to stranícky klientelizmus. Ivan Mikloš to odmieta. Firma okresného šéfa SDKU bola jediným uchádzačom v opakovanej súťaži na prenájom budovy daňového riaditeľstva Košice. Dnes generálny riaditeľ oznámil, že sa s nitrianskym podnikateľom dohodli. Generálny riaditeľ posúdil všetky aspekty súvisiace s potrebami daňovej správy, bral do úvahy zámery projektu Unitas, ktorý v budúcnosti zjednotí všetky daňové a colné orgány v meste pod jeden finančný úrad. Zároveň v neposlednej rade potreby zamestnancov, ktorí roky pracujú v rizikových podmienkach. Výsledkom je prenájom budovy na okraji Košíc, ktorý bude daňových poplatníkov stáť podľa dostupných informácií viac ako 1 000 000 eur ročne. Ide o prípad jasného stranického a politického klientelizmu, v ktorom od začiatku bolo zrejmé, že musí vyhrať v tejto súťaži len a len okresný predseda SDKU. To v žiadnom prípade nepovažujem a nemôžem považovať za stranický klientelizmus, pretože stranický klientelizmus by to bol, ak by existovali iné lepšie ponuky a bola by akceptovaná ponuka straníka. Na názor sme sa chceli opýtať aj samotného okresného predsedu SDKU v Nitre Ondreja Ščurku, no neúspeli sme. Na celý proces dohliadali aj mimovládne organizácie a z rozhodnutia sú sklamané. Súťaže na prenájom pre budovy daňových úradov v Košiciach jednoznačne zvýhodňovali firmu Nitra Invest. Podľa nášho názoru existovalo riešenie vypísať novú súťaž so splniteľnými kritériami pre všetkých možných záujemcov. Daňové riaditeľstvo si vybralo najhoršie možné rozhodnutie. Spätná väzba od mimovládnych organizácií nám v budúcnosti poslúži na sformulovanie záväzných interných pravidiel, ktorými sa budeme riadiť pri výbere nehnuteľností. Viaceré otázky majú aj koaliční partneri. Ak sa niekto spýta na názor nezávislej inštitúcie a ten je negatívny, tak konať proti tomu názoru prinajmenšom vyvoláva otázky, prečo, komu to slúži. Myslím, že je to kauza, ktorá sa umelo nafúkuje a vyrába a živí. Ako nerozumiem tomu celkom prečo a pre koho. V najbližšom čase by mala byť známa aj odpoveď na otázku, kedy sa bude košické daňové riaditeľstvo sťahovať. Patricia Macíková, Slovenská televízia.